ešte raz vítaj. Čauko. Čau. Takže ja teda pustím, prejdeme najprv rovno k hre. Potom prípadne sa dozvieme viac, pretože toto vyzerá ako celkom zaujímavý titul. Hovorím, hneď z začiatku sa spýtam, je treba nejakých špeciálnych vedomostí? Není to na škodu, keď si človek pamätá niečo, čo myslím, že častočne sme sa s tým už stretli po tej vedeckej stránke na strednej škole, ale v rámci hry je aj ten tutoriál, čo vysvetlí aj tú fyziku, čo je za tým, takže myslím, že človek nemusí byť raketový vedec, aby to vedel hrať. Lebo teda, aby si skrátke povedal, že čo teda tá hra? Tak jedná sa viac menej o, nazvime to, simulátor. A nepoviem, že len vesmírnych letov, skôr simulátor tej celej tej vesmírnej agendy, rozumieť teda nejaký ten ekvivalent NASA, lebo nie je tam len tie samotné lety, ide tam aj o tú... Človek si tú raketu musí sám postaviť. To asi teraz vidíme. Momentálne vidíme ten proces tej tvorby tej rakety, proste niečo to musí vážiť, nejak to musí byť postavené, aby sa to nerozpadlo počas letu, aby sa to zbytočne netriaslo. Čiže simulátor? Teda je to simulátor raketových letov, plus samozrejme aj v pozadí potom tá agenda tej vesmírnej agentúry, dá sa povedať. Dobre, toto my sme sa dostali dobre. Čiže čo to znamená vesmírny let? Postavíš si raketu? Postaví si človek raketu, ide do vesmíru, v ideálnom prípade sa vráti a po ceste vykoná nejaké vedecké pokusy a vezme gro tej hry, keď človek hrá tú štandardnú kampaň, je, že získava za tie vedecké pokusy nejaké také, experience, vedecké body a tie na druhej strane vie potom vlastne zameniť za progres v technológii, takže vlastne viac vedy, lepšie rakety a zasa viac vedy a ešte lepšie rakety a tak ďalej a tak ďalej. Ja keď hovorím, ako teda som včera volal, že o čom budeme sa dneska baviť, pozrel som si nejaké videá a mi to práve došlo ako hra, ktorá nemá kampaň. Aha. Takže z toho, čo hovoríš, teda asi má... Kampaň možno nie v tom pravom slova zmysle, ako poznáme, že je tam proste nejaký scenár, ktorý sa ide od A po Z a proste treba tým prejsť. Štandard je to tak, že človek začína proste s nejakým tým základným balíkom technológií, motory a tak ďalej a tak ďalej. To, čo mám momentálne sledujem video, už sú asi pokročilejšie materiály? Myslím, že už, není to nejaký ten super advanced level, ale asi už teda pár vesmírnych letov majú za sebou. Vyzerá slušne na to, ja som myslel, že už to bude nejaký advanced, keď som vybral video. No a tak predpokladám, že možno nejaký taký let k mesiacu je toto, ale určite nie nejaké medziplanetárne lety. Jasne. Čiže vylepšuje sa technológia. No a tá kvázi kampaň teda vlastne človek dostáva nejaké také úlohy v zmysle, že treba hento tamto preskúmať. Začína sa to viac menej už hneď na začiatku, ani netreba ísť do vesmíru, stačí pobehať po trávniku okolo tej vesmírnej agentúry a tam zobrať nejaké vzorky a už človek za to nejaké tie body dostane, ale v ideálnom prípade treba plniť tie úlohy v rámci tých dohodených kšeftov, lebo za to sú predsa len ešte nejaké navyše bonusy, len kedy to človek vyriešil. A vezme dobrý spôsob, ako vlastne pokročiť v tej hre nejakým rýchlejším tempom, je sústrediť sa na tie úlohy, lebo človek za to dostane viac tých bodov, než len keby to robil hala. Jasne, tak to sa rovno spýtam z toho, jak som pozeral na tú hru. Má to vôbec nejaký koniec? Ja počul som, že rozloha je obrovská. Rozloha je obrovská, koniec... alebo 500 tuším. Priznám sa, že teraz neviem presné čísla. Je to síce simulátor, ale v štandardnej dostaneme do vesmíru. Výbave tej hry vlastne nejedná sa o Zem a vlastne ten vesmír, ako to poznáme, je to nejaká fiktívna planéta. To som sa chcel spýtať. Fiktívna planéta a aj vlastne celá tá slnečná sústava je iba taká, nazvime to napodobneninou, napríklad tá domovská planéta má 2 mesiace, je to, čo znalci budú vedieť, že to je odlišné od našej reality. A planéta je menšia, myslím, že má
ako rovnakú gravitáciu ako Zem, čo teda je trošku Tak to, možno... aby sme ale teda nerobili na tú rozlohu, že či sa dá teda nejak dohrať reálne tá hra. Myslím, že nejaký... Sandbox je to? Je to sandbox, dá sa povedať. Možno nejaký jeden z tých potenciálnych cieľov je, že už všetky technológie mám unlocknuté, tak, ale čo sa týka toho nejakého konca, tak vesmír je nekonečný a tým pádom viac menej aj toto je už na takej úrovni. No. Aha, veľmi zaujímavé, lebo vlastne je to hra, ktorá sa stala vyvíjať, k tomu sa ešte dostaneme. Ja si spomínal tú civilizáciu a teda aj zo záberov, možno, že teraz z týchto záberov ešte nie je úplne jasné, ale vlastne nie sú to ľudia, sú to takí podivní mužičkovia, ja hovorím, to bol môj zážitok, keď som pozeral video, tak videl som teda, že letí raketa, áno, prístava, bolo mi jasné, že nejaký simulátor a tak ďalej. A zrazu sa otvoria dvere na rakete, odtiaľ vypadne taký mimoň, by som možno povedal. Zelený, ale zelený. A zelený, no. Takže čo sú vlastne, to sú nejakí ufóni, teda asi očividne. A to sú tí teda ľudia, ktorí majú tú planetu a ktorí ťa platia. Tak, hej, áno. A vyzerá to teda, hovorím, ty pánček je taký vtipný, je to tak nadľahčené, lebo to, čo spomínaš, že vyzerá celkom ťažký simulátor. Áno, po tej technickej stránke je to fakt ako, myslím, že dosť slušná simulácia, ale asi fakt je tam taký ten komediálny element, že sú to takí nejakí mimoni a aj tie hlášky počas toho sú tam občas tak ako kvázi vtip riešené, keď sa raketa začne aj moc točiť, tak on tam potom reklamuje, že teda tomu nerobí nejak extra dobre a podobne. Však pozrieme si ešte niektoré videá, ktoré mali promo ako firma a tam vyslovene riešili práve tú kampaň cez taký. Dobre, čiže náplň hry ako takú máme ešte možno k tomu teraz, keď sme momentálne v rámci videa v tej fáze, že teda doma, ja som totiž to nepochopil moc tú fázu, že ty máš nejaké celé centrum na starosti teda ako hráč? Áno, človek vlastne momentálne sa pozeráme na vlastne tú garáž tých rakiet. Ešte je tam kvázi druhá garáž pre lietadlá, lebo buď sa teda štartuje klasický raketa rovno hore, alebo je tam normálne pristávacia dráha, kde prípadne nejaký ten raketoplán môže pristať ako štandardné lietadlo, respektíve aj lietadlo môže zlietnúť. A plus sú tam potom nejaké tie technologické budovy, ktoré však viac menej plnia len nejakú tú úlohu nejakého menúčka na tie technológie. Ale mimo teda ako letiska, alebo teda to kvázi NASA centra, to si celé nepozrieme teda, hej? Nie, viac menej, aspoň teda čo som ja zachytil, tak jediná známka civilizácie na tej planete je toto vesmírne centrum. Ale vlastne raketou sa dá pozrieť, ako keby celá tá planéta. Samozrejme, to nie je problém. Hej. A, no dobre, to už teda necháme na explorácii. OK, čiže je to sandbox, chápeme základ, hej, mám teda na starosti vesmírny program tých Kendallov, ako sa volajú, zelení mužičkovia. A môžem tým pádom lietať akože kde chcem, zároveň teda zarábam ako joby, lebo potrebujem zlepšovať. OK, ako som rozumel ďalej, tak vlastne celá hra sa vyskala ten gameplay, že postavenie rakety, to už som mal nejak načrtnuté, potom štart, tomu sa ešte sme sa nedostali, potom samotný let, dokonca pristávanie na planetu, potom nejaký teda experiment a návrat naspäť. Áno. To kebyže niečo k tomu teda, možno povieš týmto fázam, teda je to tak, možno opísať teda ďalej, tu vidíme stávanie rakety, štart, možno si naznačil. Štart je klasický, proste motory sa spustia, raketa ide hore. Čo sa tam rieši konkrétne? Tam viac si treba naplánovať to, že tá raketa vlastne plánovane sa po ceste rozpadá, ako sa míňa palivo, tak viac tie prázdne časti rakety sa odhadzujú. A asi to za chvíľku uvidíme, ešte nejde štartovať. No, tak vlastne toto si tam treba nejak naplánovať. Tam viac je to koncipované tak, že keď už raketa ide vo vzduchu, tak iba stláčaním spaceu sa proste jednotlivé stupne riešia ďalej. Čiže treba dobre nadizajnovať. Nadizajnovať túto kvázi automatizáciu. A čo napríklad rieši teraz túto? Momentálne vidíme, že pridáva tieto
nosníky, to nazvem, ktoré držia raketu na mieste. Problém by tam bol v tom, že toto je už celkovo veľká raketa, ktorá je jednoducho ťažká a keby ju iba postavil tak, ako je na tú pristávaciu dráhu, tak vlastne tie spodná časť, tie motory by neudržali tú váhu a vlastne by sa to celé rozpadlo. A teraz sme už vlastne na štarte? Teda? Teraz už sme na štarte, vlastne tie stojany to držia hore, takže vlastne váha rakety neničí samú seba. Všetkých to baví, že? Motory sme spustili, v ďalšej fáze sa uvoľnili tie držiaky a raketa ide hore. Možno taká vsúka, že vlastne teraz, čo sme videli gameplay, čo sa pozeráme, v čom je tá zábava teda? Ako mainstreamových hráčov, teda ako zážitok. No, to je fakt asi už tá subjektívna stránka, čo človek čaká všeobecne. Lebo zábava ťa začína teraz, nie? No, dá sa povedať, že hej, ako už aj to skladanie môže byť zábava, ale potom samozrejme je to skôr možno takéto skákanie tam a späť, pretože človek postaví raketu a väčšinou to dopadne úplne katastrofálne hneď na začiatku, takže človek musí sa proste... A teraz vlastne štart znamená, že vyletieť správne nad atmosféru teda, hej? Dá sa povedať. Samozrejme, zo začiatku tie úlohy, čo človek dostáva, môže byť úplne jednoduché, že dostať sa na výšku 50 km, čo je teda ešte stále hlboko v atmosfére a proste misia splnená, hej. Takže ale toto už je evidentne nejaký pokročilejší level typu. Teraz sledujeme, toto je mapa. Toto už vidíme vlastne, buď máme ten klasický záber na tú samotnú loď, alebo potom už tento, nazvem to, že vesmírny záber, neviem presne aký terminus technicus. Podobá sa názvom celkom. No, ako štandardne toto isté, nejaké tie zelené kontinenty a modrá voda a prehľadná atmosféra. A teraz tu už vidíme, to sme nejakých 30 km nad zemou, ak som si dobre čísla všimol. Takže momentálne raketa získava rýchlosť a modrou čiarou vidíme tú trajektóriu, po ktorej vlastne bude letieť. A tým, že motory idú vlastne stále ďalej, tak raketa nadobúda rýchlosť a vlastne aj ten momentálne to ešte stále vyzerá, že vlastne spadne naspäť, že to je tá balistická krivka, ale keď si všimneš, tak ten koniec sa posúva stále. A tu si momentálne iba nastavuje on, že kadiaľ by chcela, aby tá raketa išla a jemu to ukáže, že ktorým smerom ju treba nasmerovať. Ale teraz je hlavne ako v podstate stále záleží na tom, ako bola nadizajnovaná. Nadizajnovaná raketa, hej, proste musí tam byť dosť toho paliva a je to ten balans toho. Čiže áno, pri tom stávaní rakety, teda ako čo sme sa bavili o tých fyzikálnych veciach, tak tam sa rieši čo teda, že ako nejaké bomby, alebo ak som rozumel? Keď sa človek zaletie ďaleko, tak potrebuje mať veľa paliva a tým pádom vlastne tá raketa je ťažká. To treba zasa vykompenzovať silnejšími motormi. Zasa treba viacej paliva, takže je to taká začarovaný kruh, z ktorého sa teda dá úspešne výsť. Len skočím do toho, tu momentálne vidíme vlastne, že pridal dostatok plynu na to, že tá balistická krivka kvázi sa obmotala okolo Zeme, takže už je vlastne na orbite momentálne. Takže vlastne je to o tom nabalancovaní. A teraz vlastne už áno, čiže už sme v tretej fáze, ako keby už v lete teda na tú trasu, čo... Áno, už sme v lete teda niekde vo vesmíre. Môžeme sa skočilo to, čo vidíme naokolo vesmíre, hej? Nie je to asi No Man's Sky nepodarený, ale teda to je No Man's Sky, že dá sa ísť na každú planetu, čo tam vidíme? V rámci toho, nie, určite nie. Viac menej reálne sa dá letieť, takže sa nikdy doletí len v rámci toho slnečného systému, asi nepamätám presný počet planét. Dá sa teoreticky letieť. Nie. Je tam aj veľa mesiacov, ale myslím, že tak dokopy je tam možno nejakých 15 tých vesmírnych telies, kde sa dá niečo reálne riešiť. Dá sa vyletieť aj von do slnečnej sústavy, ale to už človek letí vzduchoprázdne a nejaké také akože navštíviť cudziu hviezdu, myslím, že v štandardnej hre bez nejakých pluginov alebo tak nie je taká možnosť. Dobre. Ešte v rámci videa budeme vidieť teda aj ďalšie časti. Je tam ešte pristane na planete a tak ďalej. Tam aj vlastne momentálne sa snaží zmeniť tak trajektóriu, aby sa
priblížil k tomu mesiacu. Dobre, a mimo teda mimo akože tej schémy, ktorú som načetol, je tam teda aj mimo teda tých experimentov nejaká iná časť gameplayu. Videl som tam, neviem, či teda to bolo iba v rámci videa alebo v rámci gameplayu, že ten pánačik vyšiel na mesiac, na planetu. Alebo či tam je teda niečo mimo v rámci týchto... Áno, okrem toho vesmírneho letu, tak je tam potom vlastne samozrejme tá možnosť pristať s tou loďou alebo s tým vozidlom niekde a z neho vystúpiť. Dá sa vystúpiť aj takto v samotnom vesmíre, toto momentálne nevidíme, ale je tam proste možnosť toho spacewalku, kde človek vlastne tak tam má nejaký rebrík po tej rakete, tak vie sa presúvať, respektíve majú aj nejaký taký ten jetpack, že vedia lietať v rámci toho vzduchoprázdna. No a samozrejme dá sa vystúpiť aj na tom mesiaci a potom tam už realizovať ďalšie tie experimenty už ako tá postavička, nielen v rámci nejakej tej lietajúcej mašiny. Čiže vlastne až tak veľa toho nie, či vlastne všetko sa rieši, tie výpočty. Tak ako, jak som si robil sám, samozrejme, že je to zábava, ale teda v tom zmysle, že nie je to štandardný akože AA titul v tom zmysle, nejaký ten mainstreamový. No to určite nie. Myslím, že je to... Taký pocit simulátor možno. Tým lietadlám by sa prebrskačoval väčším myslím na airplane, alebo neviem, ako sa volí tie simulátory, že fakt niekoľko hodín si letel ako seriózny let. Hej, určite. Tak možno, že skôr akože takým vážnym hrám by sa to dá v tomto zmysle dalo. Určite je to simulátor, by som to možno prirovnal ako tým simulátorom bežného života, ako nejaký, neviem, traktor simulátor a takéto veci, čo možno určite pre bežného človeka si to proste ťuká na čelo, ale je to skôr možno o tom, že už niekedy si človek povie, že nepotrebujem strieľať po mimozemšťanoch. Nie, toto nemyslím, to je samozrejme. Je to určite skôr taký niečo relaxačno dlhodobé, bez nejakej akcie. No. Jasne. Ja som aj narážal na to, že čo ja viem, aký ten flight simulátor, to som mal na mysli, tak čo ja viem z tých hier, to sú ako enormne dlhé veci, že to, čo pozorujeme aj diváci, tak mám pocit, že niektoré časy sú dokonca zrýchlené. Áno, určite. V rámci hry sa dá ako komprimovať čas, čo ako je to nutné, lebo keď si zoberieme, že ten hrá človek... Jedna misia koľko reálne, akože taká... Tuším niečo, že najviac youtuberov, čo som pozeral, bol, že let na mesiac, možno, že nejaká tých stredných misií alebo čo, koľko môže odhadnúť času napríklad. Profík, čo vie, čo robí, tak typujem, že to vie absolvovať za pár minút. Za pár minút, ale vlastne ide tam o to, že keď je ten čas rýchlený, to je mesiac, hej. Keď je ten čas rýchlený, tak vlastne není tam ten priestor na nejaké extra ovládanie, lebo všetko sa deje rýchlo, takže nejaké citlivé zásahy. Aby som vám prečo, toto vlastne video je cesta na mesiac a späť, aby sme to vedeli. Čiže napríklad za pár minút sa dá absolvovať to, čo teraz tu už pozeráme. Jasne, pozeráme už 17 minút. Kebyže toto chceme mať ako v reálnom čase, tak typujem, že to trvá niekoľko dní, hej. Čo myslím, že nikto na to... Je akože úplne, že dá sa to až takto? Dá sa to až takto, človek si nechá čas behať jedna k jednej a potom... A takto, lebo však je to ako iná mimozemská blablabla. Počítam, že všetky tieto fyzikálne zákony platia vlastne ako sú reálne, čiže... Sú reálne, akorát nesedia tie veľkosti tých vesmírnych objektov. Aha, jasne. Ale čo sa týka tej fyziky, tak... Čiže vypočtol, že napríklad toto teda, lebo jedna z otázok bola, že komu by si teda odporúčil napríklad túto hru, mimo ľudí, čo majú radi simulátor, teda napríklad takto dokážu to hrať aj ľudia, čo nemajú možno nejaké špeciálne vedomosti, alebo ich rakety až tak nezaujímajú, že dá sa chytiť, neviem, myslím, že určite sa to dá ako naučiť hrať. Otázka, že či by to toho človeka aj bavilo, že by vôbec pri tom, aj pri tej schopnosti to hrať pri tom ostal. Lebo v rámci komentárov pod videami, keď som pozeral niečo v hre, bolo práve, že nič som o tom nevedel, že sa niečo naučil pri tej hre. No tak? Momentálne sledujeme už pristavené na mesiac. Áno, už vlastne tá veľká časť tej rakety sa už sme poslali niekde tam preč do vesmíru a teraz bude nasledovať ten proces brzdenia a samotného pristávania. Dobre, jasne. Však vidíš, po chvíľku možno končí video. Tvoj highlight nejaký? Môj highlight? Priznám sa, že nikdy sa mi nepodarila ani táto základná vec nejak poriadne pristáť na mesiaci.
Tak ako by Nebol som si si na mesiaci? Bol som na mesiaci, ale už bez nejakej možnosti sa vrátiť. Bolo to tvrdšie pristane, než by som si ho predstavoval. Báli sme sa teda, že napriek tomu, že si rozumel nejakým tým základom alebo tie matematické nejaké, to gro, čo je tá hra možno, rozumieš, tak aj ti to prišlo teda ťažké, hej? Určite, hej. Náročné. Čiže teda to negatívne, aby si pokračoval v tom, že to je moc náročné, alebo ty smeruješ tam? No aj to teda určite, že to je pre mnohých ľudí to môže byť odpudivé, lebo fakt to je niečo, čo proste není to ten taký ľahký gameplay, že idem nejaký scenár a... A tak počas tohto teraz, čo tu pozorujeme, vlastne robí niečo ten hráč? Akože myslím, ovplyvňuje to nejak? Áno, momentálne vlastne tam je vidno, že ten plameň pod tou raketou je raz menší, raz väčší, takže vlastne aj teda toto smerovanie tej rakety, to je všetko manuálne, aj to pridávanie, uberanie plynu je manuálne. Čiže vlastne ako fakt, že šoferuje teraz tu. Áno, hej. Čiže opäť... Pristali sme na mesiaci. Už som pristali, áno. No, opäť raz vypadlo spojenie, ako sme povedali. Čiže ja som zhrnul z toho, čo si hovoril, tie negatíva teda si popísal, je to moc zložité, aj na to, že si to človek rozumie, ešte si tam niečo pridával. Ešte k tomu získavania tých financií a tých vedeckých bodov. To je skôr možno vec možno toho user interfejsu. Mne to tam vždy nejak chýbalo. Už keď už je človek v rámci toho menučka, kde si pozerá, že čo má splniť ešte pred letom, tak tam to je viac dobre napísané, ale už počas toho letu je to také len tak trochu tak zle dostupné a človek akože nie vždycky si je istý, čo tam vlastne malo robiť, takže je to také nepraktické. A druhá vec, čo mi ešte vadí vlastne... Tretia, nie? V podstate? No, dá sa povedať. Súvisí to ale s tým, že napríklad vymyslím si, že keď človek donesie nejakú vzorku z povrchu mesiaca, tak za to dostane x bodov a kebyže na tom istom mieste naberie vždycky zasa vzorku, tak už proste za tie ďalšie dva pokusy sú za mizivé body, respektíve nulové. A niekde mi tam chýba proste nejaký taká tabulka, kde by človek postil, že tu už som bol, tu som spravil to a to a to a viac menej už sa mi to neoplatí opakovať, takže toto je pre mňa také trochu... Ale je možné, že to tam možno, že aj je niekde, nie? No, on si sa možno nedočukol. Technicky, no neviem, to predpokladám, že... Vyzerá, že tam možnosti vyzerá... Keby to bolo v rámci tej čistej hry bez nejakých modov, tak by som asi sa k tomu už nejak dostal, ale skôr typujem, že niečo takéto tam vyslovene nie je. Človek si vie pozrieť, že čo už dosiahol, čo je akože, ale nie je to také praktické a už duplomne počas toho letu, keď to by bolo ideálne, keď proste krúžim nad planétou a proste rozdiel, že či vzorku z atmosféry spraví nad morom alebo nad pevninou, tak nejak prakticky za jazdy sa to nejak pozrieť nejak nedá. Čiže ako hlavná negatíva, teda celková obťažnosť, vlastne s tým súvisí celkovo ten interfejs, možno je tiež neprehľadný, čo súvisí tiež s tou obťažnosťou. A to získavanie zdrojov, teda tiež jasne. Z toho, čo hovoríš, tak v podstate k tým highlightom si sa veľmi rýchlo vyjadril, o tých negatíva si dlhšie hovoril. Koľko, takto skôr sa spýtam na celkové hodnotenie tvoje, koľko si vlastne strávil pri tej hre? Aký bol teda intenzívny tvoj zážitok možno? Neviem, ako ťažko povedať, nejak to na človek hodiny rozrátať, ako... No nie na hodiny, tak myslím, že či si mal nejakú obdobie, že pol roka si to hral. Aha, takto. Takto tam myslím, akože... Možno tak rádovo pár týždňov, že to trvalo od začiatku po koniec, keď už som si povedal, že to akože skúsil som, ale zase, že nechcem to ako nejak vyslovene drtiť. Skôr to boli také, že cez pauzičku si to vyskúšať a asi neviem. Či nie si ako úplne hardcore hráč v rámci toho, alebo teda taký... To určite nie, no. Vlastne, že teoreticky, keby to niekoho chytilo, tak verí, že tie veci negatíva, čo si popísal, je možné, že možno od ďalšie 2 týždne, alebo čo by sa to prekusol. Asi, hej, no. Dobre, no a teraz teda to tvoje hodnotenie celkovo tejto hry, kebyže to máš popísať, ako teda hovorím, kebyže máš zhrnúť nejak tie highlighty a negatíva v tom zmysle, že aký dojem celkovo by si mal z tejto hry, alebo keby si teda niekomu to môže mal odporúčiť?
keď sa to niekto chystal hrať. Určite by som odporúčil aspoň skúsiť, možno, že Mhm. asi vo väčšine prípadov by som dostal možno potom na to skôr negatívny ohlas, alebo teda, že Ale sa to aspoň skúsiť, neujalo. je zaujímavá hra. Skúsiť, hej, je to zaujímavé a ak má človek dobrý hardware, tak myslím, že to je vizuálny zážitok. Napríklad toto myslím, že vyzerá to celku slušne, ale teda niektoré tie zábery, keď je nejak slnko v zábere alebo tak vyzerá teraz vlastne sme sa posunuli. tu už sa vlastne raketa z mesiacu vracia na Zem a vracia sa do atmosféry. A ideme naspäť na stanicu? Naspäť. Predpokladám, že nie tu ideme pristať asi niekde v prírode jednoducho, takže možno tam tie plamene bolo... Uvidíme, čo sa stane, že či po nás prídu potom, alebo si to budeme musieť pešne teoreticky by mohol spraviť človek aj to, ale keď už je ako led ukončený, tak je tam proste možnosť, že vyzdvihnúť raketu. A vyzdvihnúť raketu by stalo palivo, takže kto by sa do toho hrnul, že však si hovoril, že to je ťažké zohnať. Myslím, že keď človek ide nejakým tým lietadloidným strojom a podarí sa pristať na leteckej dráhe, tak sú za to nejaké bonusy, ale pri rakete nejak nemá moc zmysel sa snažiť tráfiť proste na tú štartovaciu plochu. Ja si sa vlastne dostal teda k hre. Odporúčal si ju tiež niekto, alebo... Priznám sa, že nie som si moc istý. Skôr Čiže to bol teraz koniec misie? To bol koniec misie, dá sa povedať. Hej. Boli sme na mesiaci, niečo sme tam vyzdvihli a išli sme naspäť. Typujem, že som to asi na nejakej stránke skôr ako taká, že všeobecné IT, kde sa raz za čas objaví nejaká hra skôr takého bizarnejšieho rangu, tak možno tam to niekde bolo spomenuté. Ak sa dobre pamätám, to bol článok, ktorý bol o viacerých hrách podobného typu, teda takýto simulátor vesmírnych letov a tento mi prišiel taký najviac user-friendly, možno aj tá komediálna zložka trochu, že to není proste úplne do bodky proste náš vesmír. Ale bavili sme sa, že je to akože seriózna hra. Seriózna hra určite, čo sa týka tej fyziky aj toho. Nedáte sa pomýliť mužičkami, nie? Ako to... OK, čiže nové od 10, teda že od 0 do 10, čo je hodnotenie osobné ako... 7 až 8 by som povedal. 7 až 8. Môžem dať, že 7,5 teda? Tak dáme 7,5. 7,5. Kerbal Space Program. Už si po mňa prídu dneska večer zeleným mužičkovia. A na sondu mi dajú... Čiapku zalobalu si musíš spraviť. Dobre si, teda prešli sme hru, že v krátkosti ako hostia by som sa spýtal v rámci teda témy hier. Je toto štandard, čo hrávaš, alebo je to skôr ako taký ten bizarná výnimka, jak si povedal? Myslím, konkrétne to hra teraz. No, skôr by som povedal, že za posledných 50 rokov sú to skôr 50 či 5, 10? 5 až 10 rokov. Sú to skôr tie bizarné výnimky, teda takéto tie... Ale akože tieto... Sorry, ja som si vyzerá to ako ksichtom, no? Ale jasne. No, skôr takéto tie simulátory reálneho života, iba iný príklad bizarnej hry, tak bol to vlastne simulátor šoferovania kamiónu s drevom v uralských lesoch a horách, ako hovoríte, že to... Ale to má náhodou, teda konkrétne traktory, že si to aj spomínal, a to má náhodou obrovskú sledovanosť v Čechách, je to známy taký youtuber, známy teda v rámci svojej sekty, čiže práve, že z toho, čo ja viem, tak tieto hry sa ako majú obrovskú obľubu. No dobré, ale skôr si Nomka hrával aj tu, že Need for Speed si niekedy spomínal? Áno, v mojich mladých rokoch určite Need for Speed tituly patrili k tým obľúbeným, respektíve moc si nejak extra veľa iných tých pretekárskych titulov som nejak nehrával. Bavilo ma to, ale proste myslím, že od istého, neviem už, ktorý to bol teraz, ktorý Need for Speed v tom poradí, tak som došiel, tam bol taký skôr technický problém, kde hrozne sa tie auta blbo ovládali len cez klávesnicu a ja som ako teda nemal nejak záujem riešiť nejaký volant a joysticky a toto,
Takže tá hra bola pre mňa vezme takým sklamaním a už som sa od toho titulu, fakt neviem, ktorý to bol, a som sa k tomu už nejak ani moc nevracal, lebo ja som mal len z toho nervy a mal som problém už po prvých pár pretekoch, takže nejak som to potom nesílil. Čiže máš rôzne, ja teda, aby diváci vedeli, myslím, že Sika ešte uvidíte minimálne v rámci strategického špeciálu. No, je to jeden z ľudí, ktorý, čo poznám, tak hral asi ako najčerstvejšie takéto úplne oldschoolové stratégie Command & Conquer, ale jednotku napríklad. Napríklad, A no. to ako, čiže, aby ste vedeli, to teda, možno taká otázka plynie, že ty ako hráč, ako aktívne momentálne hráš, alebo na čom hráš? Možno ako aktívne a na čom hráš teda. A slovo aktívne asi moc silné, to je skôr tak aktuálne moja najviac používaná hráčská platforma je mobil. Tak myslím, že ešte si uvidíte aj v ďalšom dieli o mobilných hrách. No, Stammgast. Jak sme sa bavili, tak tiež tam občas pár takých bizarných titulov vyťahnem. Minule som napríklad našiel, ani neviem, či to nazvať vôbec hrou, je to alebo len skôr edukatívny program. Človek tam dostával úlohy, myslím, že sa to volalo Euklidea, a človek tam dostal viac menej úlohy, ktoré som si ja pamätal zo strednej školy z matematiky. A človek tam riešil nejaké geometrické úlohy, správte kružnicu vpísanú do trojuholníka, tak to bol pre mňa taký zážitok, lebo veľa tých pravidel som si už z hlavy nepamätal, tak človek na tým musel tak akože na to dojsť nejak polopatisticky, takže to takýto... Ale to možno ako divákom zapadá celkom s tým, že sme sa bavili o tom Space programe, o hre. Je to jednak možno takéto tie prírodné vedy, ale aj hlavne to, že to nie je nejaká akčná hra stresová, a skôr taký ten relax, vypnutie. Čiže skôr tak jasné, čiže nie si jasne aktívne, akože na písičku konkrétne hráš niečo, ale nie. Myslím, že nie. Či skôr mobily je nejak, jasné. Chcem sa to spýtať nejaký, teda posledný taký mainstreamový titul, nejaký taký, čo myslím, taká úplná známa vec, niečo také ako Milo Pythagora. Teraz si nie som presne istý, myslím, že Civilizácia 5 to bola, alebo ten Command & Conquer, ten úplne ten prvý. Tak jasne, čiže... Nie som si už teraz istý, že je to pár rokov dozadu, dobrých pár rokov dozadu, ale jedno z toho to myslím bolo. OK, Siko, na záver ešte teda možno späť k hre, teda k Space programu, a celkovo by som ťa poprosil nejakú možno že minútku, keď máš čo povedať vlastne však nejaký odkaz hráčom, teda ale poslucháčom, sledovateľom. Skúste, nič za to nedáte, doslova do písmena majú v celku slušné demo, kde si človek vyskúša to gro tých funkcionalít, takže skúste, netreba mať na to žiadne nejaké extra dielo, keď máte pre vás lepšie, ale myslím, že to zvládne každý bežný notebook. To je asi tak všetko, no. Čiže odporúčaš skúsiť hru, o ktorej sme sa bavili. Určite, hej. A OK, ešte posledná vlastne napadlo. Ako hráča teda, ktorý hral tú hru, ja som si tu stiahol 2 komenty, ktoré myslím, že celkom opisovali tú náplň hry. Ja by som ťa poprosil to prečítať. Sú to tieto 2 komentáre. Takže teda kamera sa na mňa sústredí. Nebojte sa, ja som Sikovi sa nič nestalo. Žiadny lampavý plejší, no ale hádam v poriadku. Dobre, takže najskôr ten prvý komentár. Neskúšal som si to dopredu, takže možno toto sa opýtať, ako chcem. Sme Kvázi live. Titul bol vo vývoji približne 4,5 roka a dlhý čas strávil v Early Access režime 1.0. Však nie je iba ďalšia z radu aktualizácií, ale... Aha, to som zase zle prečítal, takže tam mala byť čiarka.
1.0 však nie je iba ďalšia z radu aktualizácií, ale najväčšia aktualizácia prinášajúca veľa očakávaných prvkov. Studio Squad kompletne prekopalo letový model vrátane presnejšieho prepočítavania vztlaku generovaného každou časťou rakety raketoplánu. Prepracovaný musel byť aj model generovania odporu vypočítavaný na základe tvaru každého dielu. Odteraz sa už totiž berie do úvahy aj vplyv ostatných častí raketoplánu. Zjednodušene to znamená, že zakryté časti by nemali generovať aerodynamický odpor, ale ani stlak. Obe veličiny sú závislé na hustote, teplote a tlaku vzduchu. Pri manévrovaní je tiež treba dávať väčší pozor na G preťaženie schopné spôsobiť rozpad vesmírnej lode v atmosfére. To bol prvý komentár. Druhý je trošku kratší, hádam nezaspíte. Samostatnou kapitolou je implementácia vylepšeného systému simulovania, zahrievania a chladenia raketoplánu. Budem čítať rýchlejšie. Už to nie je iba o teplote a zahrievaní, ale aj o výpočte šírenia tepla, a to sálavom, vodivom i konvekčnom, pričom každá súčiastka má nastavené tepelné vlastnosti. Nezabudlo sa ani na započítanie zahrievania na strane otočenej k slnku, problémy spojené s letom nad zvukovou rýchlosťou, ani na teplo vyžarujúce z vesmírnych telies, ktorá komplikuje ťažbu surovín. Dámy a páni, skôr než zatvoríte svoje viečka, nezabudnite 7,5 boda od Sika. Nie, treba vyskúšať. Robím si srandu, samozrejme mám rád tieto hry, ale tak aj bolo trošku haus. Takže ešte raz Siko, ďakujem za tú prítomnosť. Ešte raz názov tej hry Kerbal Space Program. Kerbal Space Program. Vyskúšajte, tešilo ma, vidíme sa na budúce. Čauko. Čaute. Ahoj. Iba krátky dodatok, vlastne teraz som si tu akože robil srandu. Tie komentáre, čo tu Siko čítal, chcel sa tomu ešte vyjadriť teda? Takže dokrútka, hej, Palo tu zýval, ale len skúsim to možno, že to budete zývať ešte, že teda ten Siko je fakt nejaká kockatá hlava. Možno to vyznelo ako nejak prehnane vedátorsky, ale myslím, že každý by sa asi pozastavil nad tým, že lietadlo letí rovnako nezávisle od toho, či je v ňom veľká diera alebo nie. Tak myslím, že ak takéto základné veci dotiahli, tak určite myslím, že to není na škodu veci. No. Dobre, ale vlastne, ak si počúvali, ja som to naschvál vybral, ja som si teda robil srandu, ale zhodnocuje to vlastne aj to, čo v tých istých častiach robia tí ľudia, čo tam vypočítavajú napríklad. Určite, hej. Čiže svojím spôsobom je to tak veľmi zveličene povedané zústený zážitok, napríklad z hry. Trošku. No ale teda ešte nejaký teda k týmto komentárom, lebo je to zaujímavé, možno by si povedal, že nie je to určite vyčerpávajúce celé, nie? Určite nie, ako sú to veci, čo možno človek potom nejak nerieši, ale mám, že už keď človek proste má nejakú raketu postavenú a zistí, že treba tam pridať palivo a proste nejakú kocku by iba šupol z boku na raketu a nemalo to nejak žiaden vplyv na ten výsledný let, tak by si asi každý ťukal trochu na čelo, že malo by sa to asi správať predsa len trochu inakšie. Takže takýto progres v rámci vylepšovania tej fyziky je určite na mieste. Jasne. Možno, že nesleduješ teraz, pokiaľ viem, tak aktuálna verzia 1.2. Oficiálne vydaná 1.0 bola rok dozadu. Myslím, že už oficiálne môžete zakúpiť. Predtým to bolo len ten started up, alebo jak sa to vlastne povie, platená verzia, free. Takže nič nebraní. Linky na hru, kde sa môže kúpiť, budú dole. Sika ešte uvidíme teda. A uvidíme. Ak bude publikum chcieť, samozrejme. Samozrejme, píšte komentáre. Na mňa nemusíte, ja som dosť hamblivý. Teda, proste, Martin Sikora, ďakujem ešte raz. Majte sa. Čau.